Ahojte, krásny štvrtok. Chcela som s vami rýchlo zdieľať skúsenosť, pretože som dneska teda mala konverzáciu s jednou pani a dostala som otázku, že prečo práve ja stretávam stále takých divných ľudí. A opäť budem hovoriť, že to je o energii, pretože veľmi dôležité je, že aké máš nastavenie, čiže v akej energii sa nachádzaš, čo vysielaš a v akej vibrácii sa pohybuješ. No a pozor, to nie je o tom, že nebudeš stretávať náročných ľudí, alebo teda takzvané, nazvime ich blbcov, ale vždy vlastne ide o to, že z akej energie reaguješ. No vždy máš na výber. Čiže niekedy môžeš reagovať, alebo proste zostaneš vo svojom strede. Niekedy môžeš ísť do boja, alebo sa jednoducho odpojíš. Ja to nazývam tiež reakcia teflonovej panvice, pretože pokiaľ ty si predstavíš, že si ako teflonová panvica, tak čokoľvek, čo sa na teba hodí, tak v podstate sa len zošmykne, hej? Je to veľmi jednoduché, aj keď niekedy, samozrejme v praxi, to môže byť náročné. Jednoducho povedané, nie všetko, čo ťa v živote postretne, alebo teda ľudia, ktorí ťa postretnú, si vyžadujú tvoju reakciu. Samozrejme, niekedy sú tvojim zrkadlom, ale častokrát je to príležitosť, aby si ty vybrala, ako budeš reagovať. A v tom je tá skutočná sila.